Kto chce Nancy, nech sa pridáva! Ale nic zlomil chodí na tanečnú, takže... Ako si to robil? Presne tak. DK, aspoň sa nám usmnej. Krčku! No a tam to nebolo pity, Zlatko! Určite tam tektonik. Krčky, že by sme dali prehliadku, čo tu máme. Ale tu sa posediačky z ledenci. Babi, čo nám zadensíte? Čo chceš? Krčky uhni! Pridaj sa k DK-ovi. Juľo, čo nám zanecháš na odkaze? Jebe na nás. Tam ti krtko dajsuje. Čo má? Lisko, hej, Lisko. Čo ťa komár poštípal na krk? Komár ťa poštípal. To bol vysávač. Komár nelkal. Nie, to bol ten kysocký vysávač. Pararara. Bomáš tu? Chceš? Počúvaj. Parikáno. Nemáme ani pozoru. Aj Cicina bežala za kačkou. Aj Cicina bežala za kačkou. Akože táto chata zabitá! Woo! Mám otázku, čo hľadáte? Nie si gaj. Bochli sme si hlavu od tento rok. To je v pohode. Ohej ten rok. Nie ste jediní. Vítam v klube. Ty, aj ty buchol? Ani raz. Ja. Ideme dolu, ideme dolu! Woo, woo, woo! Poďme! Duní nám to čoraz víc! Zanesi nám! Další densíme! Poďme, rozjíždíme, densíme, DK! Nestojí! Máš to jebané, to už vyťahneš. Blbý pocit, nestojí mu! Normálne, že true story. Franku, usmej sa nám. Mokrý jak pán. Úsmev. Čo, idete behať na humilu? Dobre, tak poď. DK, bude na rybník? Určite nie. Škoda! Teba sa idem pýtať. Chlastáš? Nie. Povedz to hlasnejšie, nech to je počuť. Nie. Úzka chlastáme. Hej, ale neskôr. Mňa sa nikto nepýta, ale odpovedal. Chlastáme! Ale iba 3 polky domácej. Krčko! Nie, do vody. Voda už nie, už sme dosť mokrí. Už sme mokrí ako vodníci. Bude zhýbať na každý, alebo odložte mu.
Krčky, odlož ho. Dole, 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 máš defekt, dneska sa nejazdí. Ak si chcete zaboxovať rukavice v aute. Co je, hej, hej, co je, hej. Densíme! Oni si to žijú. Sisa, vždyť ho nechej, nech tetká. Tomáš, ak mi nesadencíš, dávaš si polku. Ja nemôžem to holku. Nemôže. Nemáš, že mu dovolíš trošku. Chceš plávať? Chalani, plávame! Ale ve 2 metre môžeme. Ale 2, 4, 6. Ideme danciť. Dance, hej, dance, hej! Dancíme. Dívaj sa, ďalší osadník prišiel. Čo? Dance, hej! Kubo, čo nám predvedieš? Žijeme!